Ahojte, je to nové video. A toto video o mojej novej pingpongovej raketke, toto si dám dole. To je posledné, čo mi na nej zostalo, tu mám obali, takto všetko. Takto vyzerá, to je červená, takéto šípky, tu máme. A taký menší bonus k tomu, si tu robíme haustvu mojej izby. Tu som vás dal na to, ak vám to nebude vadiť. Alebo nie, nechám vás tomto. Takto. Tu mám stolček, docela neporiadok, alebo raketka, čipsy, nejaké veci, taška, pencilky, krokodajník. Tu mám takéto nálepky. Tu mám skriňu s vecami, knižky, hry, ďalšie knižky. Tu mám hodinky, to je rukavička, neviem čo to robia, nejaké hry dole, kartičky futbalové. Tu mám takúto poličku s vecami. Tu Intel Milano šál. Tu hľadá nejaké blbosti. Motorky, posteľ básička, nemôže byť niečo iné. Pokémon kartičky, okno. Inak, tuto máme takú menšiu spajču a môj tatín do nej musel dávať poličky novú, takú skrinku, no tak on tam mal stromček. My sme tam mali, no tak ho dávam, má hotový v izbe. Tu je strana na tieto, na papuče, tu mám bundu, no, vestu, AC Milan, snorkia, pršáky, ninčaky, tu mám vybrané slova, tu je pover, M, Z, B, L, S, a tu mám takto nálepky, tu je kúpelka, skriňa ďalšie s vecami. No tak to bude koniec tohto videa. No tak čau.